Сутото справи радио телевизије Стара Пазова пред 26. јуловиђење. Комисар Европске уније пре расширење а регионалну политику Јоханес Хан оценил, што са премиерка Ана Брнабићова, а је и тим во владје Српска сериозње венују реформам. Додал же в наследујуцих месјецах очекава јалши покрок, кори би мусел бить евидовани, а је в наследујуце исправе Европске комисије. Су узвлашć дволежите области 23 а 24, которые су усмрњене на правни штат, тиеш конкретне опатрења, которые достијар боли под никнуте. Воложита је и праца парламенту, прето сме си позорње ви почули премиерку Брнабићову о тејто теме, коментовал Јоханес Хан. Комисар Европске уније Јоханес Хан очекава што се чоскоро зреализују волби на Косове, а ма надјеј, жети је зменија политицку ситуацију, чим би ај диалог меѓу Белградом и Приштиною могол покрећовати. Ak chcete mať energeticky efektívnu domácnosť, od budúceho roka na tieto účely môžete získať úver od banky, ale aj nenávratné prostriedky zo štátneho fondu pre energetickú efektívnosť. Práve pre založenie tohto fondu budú účty za spotrebovanú elektrickú energiu v júli zvýšené, keďže budeme platiť dodatočný náklad poplatok za energetickú efektívnosť. Tento poplatok budeme prvýkrát platiť spolu s júlovými účtami a ten je vo výške 1,5 za spotrebovaných 100 kWh. Schválenie tohto nového poplatku bolo podmienkou na to, aby naša krajina mohla založiť tento fond, uviedol pomocník ministra energetiky Miloš Báňac. To znamená, že sa nám účty za spotrebovanú elektrickú energiu zvýšia o niekoľko dinárov, zohľadom na to, že je priemerná mesačná spotreba v Srbsku okolo 400 kWh, to znamená, že účty budú priemerne vyššie o 6 dinárov. V Srbsku zatiaľ nemáme prípady nákazlivého afrického moru ošípaných, vyhlásila riaditeľka správy pre veterinu Emina Milakara, zdôrazňujúc, že bez ohľadu na to, že v krajinách v regióne registrujú toto ochorenie, naša krajina je zatiaľ bezpečná. Milakara pre agentúru Tanjuk uviedla, že sa nové prípady nákazlivého afrického moru ošípaných vyskytli v Bulharsku a na farmách na Slovensku. Podľa jej slov veľmi dôležitá je biologická bezpečnosť na farmách, ako aj vzdelávanie chovateľov ošípaných. Obec Stará Pazova informuje o tom, že v období od 29. júla do 4. augusta Delko, spoločnosť z Nového Sadu, bude na území obce Stará Pazova ničiť dospelé formy komárov zo vzduchu a zo zeme. Postrieky komárov budú v Starých Bánovciach, Nových Bánovciach, Surduku, Belegiši, Starej Pazove, v Golubinciach, Novej Pazove, Krneševciach a vo Vojke. Akcia sa uskutoční v období od 18.30 do 22. hodiny, ak sa dosiahnu optimálne meteorologické podmienky. V prípade nepriaznivých meteorologických podmienok akcia sa posunie o ďalšie obdobie, ktoré bude následne oznámené. Včelári by mali odstrániť úle najmenej 5 km od určeného miesta ošetrenia, pretože prípravok je pre včely toxický. Účinok prípravku trvá 3 dni. Od včera do nedele v Kulpine prebiehajú kulpínske slávnosti, ktoré tohto roku zahrňajú 3 podujatia. Deň Kulpína, predslávnosťové dni v Kulpíne a svadba voľakedy a dnes. O 20. hodine dnes v Kaštieli teda otvorenie výstavy fotografií svadby Michala Milana Harminca. Zajtra sú naplánované športové súťaže, podujatie svadba voľakedy a dnes a nevystane ani gala koncert tanečných súborov, na ktorom vystúpia folklórne súbory Petrovčan, kultúrno-umelecký spolok Zvolen, kultúrno-umelecký spolok Metropolitu Stefana Stratimiroviča, ako aj mužská spevácka skupina Lidovec zo Slovenska. Zajtra bude slnečno a veľmi teplo, ale deň poznačí tiež nestabilné počasie s občasnými krátkotrvajúcimi lejakmi, zvlášť počas predpoludnia. Fúkať bude premenlivý vietor, pričom minimálna teplota bude v rozpečí 18 až 20, kým maximálna dosiahne až 34 stupňa Celzia. Podobné počasie zotrvá aj v dňoch víkendu, teda v nedeľu, keď tiež bude veľmi teplo a spárno. V nedeľu vo večerných hodinách sa miestami môžu očakávať búrky. Začiatkom nasledujúceho týždňa bude trochu čerstvejšie, šťastnejším dažďom a od stredy nás očakáva viac slnečných intervalov. Teda na dnešné správy toľko, záverom tých. Všetkým a nám gratulujeme k meninám a vám ostatným želáme pekné víkendové dni.